Keď sa pozriete von oknom, zvyčajne vidíte slnko, možno vašu záhradu, možno vidíte sem tam zo pár vtákov, ktorí sú na telefónnej šnúre alebo len tak vonku na strechách. Lenže žena, ktorá v toto ráno odhrnula okno, videla niečo celkom úplne iné. Čítali ste knihu Vtáky? Tak táto žena videla to, čo sa v tejto knihe odohráva. Zjednodušenie. Išlo o to, že vtáky sa vlastne rozzúrili, začali byť agresívni a začali napadať ľudí. No, neviem ako ona, ale ja na takýto pohľad by som v živote nezabudol a myslím, že by som si asi tiež išiel rovno zabetniť okná. Je leto v roku 1964. Istý muž sa rozhodol nafotiť svoju dcéru, ktorá drží kvetiny v ruke. Myslel si, že by to mohla byť pekná fotka, počasie bolo úžasné, bolo teplo a on chcel, aby toto bol jeden z tých najlepších momentov, ktoré by mohol dať do svojho rodinného albumu. A tak zobral foťák a vyfotil ju. Čo však nečakal je, že spolu s ňou vyfotil aj niečo zvláštne. Niečo, čo sa neskôr nazvalo ako solvejský vesmírny muž alebo solvejský kozmonaut. Čo vidíte na obrázku vy? Je to naozaj kozmonaut? Alebo ide len o čudný tvar oblaku? Na tomto obrázku máme nielen zaujímavý úkaz, už len v tom, že je tam jediný strom, ktorý stojí vlastne uprostred červenej púšte, ktorá vyzerá ako vytiahnutá z Marsu. Ale taktiež tam máme rôzne kruhové otlačky. Určite ľudia špekulujú, že sa môže jednať o UFO, prípadne o také parkovisko alebo pristávaciu dráhu. Je možné, že táto fotka je aj Photoshop, pretože podľa mňa, ako sa tak na to dívam, ten strom aj tie kruhy sú predsa len akoby poskladané z viacerých fotiek. Ale ak je to naozaj skutočné, čo by to mohlo byť? Žena, ktorá sa vracala z návštevu jej hrobu jej matky, vybrala foťák a rozhodla sa vyfotiť svojho manžela, ktorý na ňu čakal v aute. Spolu s ním, ale taktiež vyfotila aj svoju matku, ktorá vlastne sedí hneď za ním. Nasledujúca fotografia bola poriadená v roku 1975 v kostoli Worstead v britskom Norfolku. Manželia Diane a Peter Bertelovci sa rozhodli navštíviť tento kostol. Manželka si sadla a začala sa modliť. Jej manžel ju odfotil. Boli však šokovaní. To, čo uvideli na fotke, bola nielen Diane, ale taktiež tajomná figura bielej farby, ktorá za ňou sedela. Okamžite sa rozhodli informovať o tejto záhadnej postave viacej. Navštívili preto miestneho vikára a zistili, že je to duch bielej pani, o ktorej sa verilo, že v kostole straší už dlhšie. Približne v polovici 50. rokov kúpila rodina Cooperovcov v Texase starý dom a nasťahovali sa doň. Pri svojej prvej noci v dome otec vyfotografoval rodinu na pamiatku tejto udalosti. Pri stole boli vtedy manželia, pána Coopera, ich dvaja mladí synovia a jeho matka. Prešli dni a otec nakoniec vzal vyexponovanú rolku do miestnej lekárne, aby ju vyvinuli. O týždeň neskôr
pán Cooper vybral z lekárne balíček, snímok a vrátil sa s ním domov. Keď uvidel onú fotografiu, videl tam niečo, čo nečakal. Vyzeralo to ako telo, ktoré visí zo stropu dole. Ale odkiaľ prišlo? Je to zjavenie zosnulého nájomcu domu? Alebo je to niečo iné? Nasledujúca fotka bola vyvodená počas dievčenskej noci v neznámom bare. Za ženou vpravo sa zdá, akoby hlava muža, ktorá pláva vo vzduchu. Zdá sa, že nemá telo, nie je k ničomu upevnená ani nič podobné. Je možné, že muž sa len rýchlo otočil, prípadne rýchlo odišiel a proste expozícia foťaku zachytila pred tým, ako odišiel. Je ale možné, že sa jedná o hlavu ducha? Ak áno, tak je to jedna z najkvalitnejších fotiek. Je ale možné, že je to hoax a niekto tam proste tú hlavu nafotoshopoval. Čo myslíte vy? Pri ďalšej fotke by mali arachnofobici radšej zavrieť oči. Podľa môjho názoru je táto fotka urobená pravdepodobne niekde v Austrálii. Pretože ako vieme, v Austrálii pavúky dorastajú do oveľa väčších rozmerov ako u nás. Je samozrejme možné, že je to aj Photoshop, aj keď mne sa to tak rozhodne nezdá. Každopádne nechcel by som byť v koži človeka, ktorý toto nájde doma. A úprimne divím sa tomu človeku a patrí mu všetka česť za to, že takúto fotku vôbec spravil. Ja arachnofóbik nie som, ale myslím, že na jeho mieste by som asi utiekol čo najďalej